Ahojte, motorkári. Tak som sa rozhodol, že natočím takú minisériu o mojej motorke, ktorá bude mať 3, možno 4 diely. A popíšem nejaké skúsenosti proste s touto mašinou, na ktorej mám nalietaných 20 000 km a mám ju 2 roky. Je to BMW F850 GS Adventure. A pred tými dvomi rokmi som ju vymenil za RTčko, což bol cestovný koráb od Bavoráka, na ktorú som mal nabehaných nejakých 70 000 km. A bola to super motorka, užili sme si to, proste výlety po celej Európe, proste paráda. Ale mal som pocit, že by to chcelo niečo predsa len trošičku do nejakého ľahšieho terénu a na tom RTčku to proste to nešlo absolútne. Takže som si povedal, OK, 7 rokov, už je dosť dlhá doba, tak som proste RTčko vymenil. Respektíve, rozhodol som sa, že vymením za nejaké enduro. A takže, popísal by som v podstate prvá vec, vlastne, jak som hľadal. To znamená, mal som cestovnú motorku, samozrejme, ja jazdím dlho, jazdím v podstate od malá, takže jazdil som X motoriek, aj proste Endura, aj silniční, aj cestovné proste a to, ale teraz som mal pocit, že by to chcelo niečo proste také na taký ľahký terén. Mal som Bavoráka predtým, že jo, tu 1200 RTčko, tak som si povedal, dobre, tak čo? Samozrejme, kúpime GSO. Etalon, proste paráda, ako super. Lenže predsa len to GSO, to je proste motorka do nejakého terénu, no, nie je úplne ideálne. Tak som išiel vlastne akoby trošku nižšie a povedal som si, dobre, tak sa porozhľadnem v tej kategórii tých cestovných endur, ktoré sú tých od 600 kubíkov do nejakých 900 kubíkov. No a v tom roku 2019 vlastne bola Tenerka 700, bola Ducata Multistrada v nejakej tej rally úprave alebo proste variante. Potom bol Triumph, Tiger Explorer, myslím, sa volal. No a to boli takí akože asi traje najväčší favoriti moji. No a tak som, testoval som tú multistrádu, tú malú, a to mi úplne nesedelo. To bola proste taká divočina, ako talianská, jo, bola to štýlovka, motorka vyzerala výborne proste ako to, ale bola taká tvrdá proste, quickshifter som tam musel vrážať proste úplne tie rýchlosti, ako no nemal som z toho taký ten úplne dobrý pocit, proste nesedlo mi to. Takže multistradu som zavrhol, potom som sa zviezol na Triumph Tigre, aj veľkom, aj malom, a to už mi viac vyhovovalo, čo sa týkalo jazdných vlastností, ale tam ma sklamal trošku ten motor proste. Jako aj na tom veľkom, to bola 1150, myslím, ten Tiger, tak som mal pocit, že to proste nejde. Že to proste tá mašina, že nemá ten ťah a to, čo by som od toho očakával. Takže ty Tiger som tiež zavrhol a tak som si povedal, dobre, ok, čerto ber, tak proste pôjdem do veľkého GS-a. Sice ho má každý a je to proste preflaknutá motorka a je to hrozná štýlovka a všetko a kupuje to každý druhý. Ale povedal som si, dobre, OK, chcem. No, tak som išiel do Bavoráka, že si teda ho požičiam a vyskúšam ho. A mali tam zrovna ako aj túto 850, tak hovoríme s kamošom, dobre, tak si požičiame tú veľkú, ja si zoberiem tú veľkú, to bola 1250 GSO v Adventure verzii, a mali aj túto 850, to F-ko, tiež v Adventure verzii. Tak som dobre, super, zoberieme si to, porovnáme. Tak som išiel na veľkú, sadol som na GSO a to GSO parník. To bolo presne to, čo som si myslel, že to je. Proste to je veľká motorka, super, paráda, pohodlná, ale proste to je parník. Jako predstav, že s tou motorkou pôjdem proste nejaké šotoliny, lesné cesty, úzke cesty, proste a to... Nebolo to úplne ono. Tak som sadol na to 850, akože to porovnám. A vo chvíli, keď som sadol na tú 850, na to F-ko, a viezol som sa proste 3, 4, 5 minút, tak som si hovoril, to je ono. To je tá motorka, ktorú hľadám proste.
To bolo úplne, to bola láska na prvý pohľad. Alebo na prvý poses, alebo proste, jak to povieme. Proste ja som z toho motorku bol nadšený od prvej chvíle, čo som sa na ne odviezol. A od tej chvíle som vedel, že proste to je to, čo hľadám. Do piče, palino, chcem ju. Chcem ju, to je úplne, kamaráde, to je úplne iný level. Kam sa hrabe Triumph Tiger? Kam sa hrabe Ducati 950? Chcem ju, to je úplne, kamaráde, to je úplne iný level. Takže som išiel do nej. Bohužiaľ, Bavoráci majú tých nadštandardné, respektíve priplatkové sady, sety, peky, jak tomu hovoria, postavené tak, že v každom je niečo, čo proste chcem, čo mám pocit, že potrebujem. Takže nakoniec som musel ísť proste do tej full verzie, ktorá má všetky tie peky, Dynamic, Touring, a Adventure, a ja neviem, proste Lightning a jak sa všetky volajú. Ale proste mal som 7-ročnú skúsenosť s tým RTčkom, takže už som ako vedel, do čoho idem. Jo? Vedel som, že nebudem platiť proste za blbosti a za somariny, ale že proste minimálne to, čo som vedel, že chcem, tak proste dostanem. Takže to bol taký proces nejaký proste ako rozhodovania. A skutočne za tie 2 roky sa mi tá motorka posvedčila na 100%. Na 100%. K čomu slúži? Alebo k čomu ja používam. Cestujem po celé Európe. Ja nerobím nejaké zatiaľ, nejaké veľké túry vlastne mimo Európu. Jazdíme proste tú úplnú klasiku. Rakúsko, Švajčiarsko, Nemecko, Itália a potom vlastne na ten východ, to znamená Bosna, celý Balkán, Rumunsko, Bulharsko, Albánia. To sú Grécko možno. To sú naše akoby ciele. A ja sa potrebujem bez problému dostať tam, to znamená, nechcem trpieť jak zviera proste na to, aby na mňa fučalo, aby som proste denne odjazdil 500 km a už som bol celý zbytý z tej motorky, to nechcem. Ja potrebujem proste, keď sa potrebujem presúvať, tak potrebujem sadnúť a potrebujem potiahnuť tých aspoň 700-800 km, ideálne 1000, zľahka cez 1000, 1100 km, aby som sa niekam priblížil. A potom vlastne, keď som tam, povedzme v tom Rumunsku, tak si chcem už užiť taký trošku ten proste to poznávanie, ale aj ten offroadík, vyraziť niekam proste lesné cesty, polné cesty a nebáť sa, že tá motorka ma niekde nechá a nebáť sa, že tú motorku tam proste zničím, rozbijem alebo že proste budem na nej trpieť, že si to neužijem. A presne na to je tá motorka stavaná. Vlastne takú väčšiu výpravu sme urobili do Chorvátska na tej motorke minulý rok a to tak, že sme išli vlastne Chorvátske hory zo severu na juh. To znamená, nie cesty, ale proste snažili sme sa v tom velebite a potom v tom biokovu ísť proste vždycky po nejakých proste cestách v lese alebo nejakých hrebeňovkách proste okolo tých veterných elektrární proste a tak. Takže vždycky sme sa motali od nejakých 10 do nejakých 50 km od mora a išli sme v podstate zo severu na juh. A vyškriabali sme sa sem, len tak, ako sa pozrieť, že to môže byť zaujímavé. A zaujímavé to je. Príroda je úžasná. A teraz si hovoríme, či by nestalo za to, ako odpustiť trochu prednú gumu, pretože tieto skurvené štrkové cesty chorvátske, čože je klasický štrk, frakcia nejakých 1 až 3 cm. A z toho sú všetky cesty, tak strašne to koleso predné pláva proste na tom. Jakože neustále to tancuje, takže človek proste... Aj tu šotolinu je to také... Jako šotolina väčšinou do kopca, čož je v pohode, to si to človek dáva, no ale potom je z kopca. A keď je to z kopca, tak to predné koleso neustále pláva proste o tom štrku a to je také ako nekomfortné. Tak skúšame teraz odpustiť prednú gumu. Palino má skvelý... Jaký to je? Xiaomi? Pumpovač, či Huawei, či nejaká ako dobrá mašinka, na Motorajde na to robili recenziu. A je to super, akorát, že nedokážeme prísť na to, jak to tam nastaviť, aby to meralo aktuálny tak v gume, no, takže. Vypadá to, že Afrika nemá meranie tlaku, ako za jazdy. Ten môj bavorák to má, pardon.
Takže já jsem len prostě odpustil přední gumu, mal jsem nějakých 2,45 myslím. Což je jako na cestu, tak teraz jsem to nějak trochu odpustil a uvidím, kolko to ukáže, či se to nějak zlepší. No nevím, aj keď... vyskúšame prostě, no. Vyskúšame. Tak ten štrk je prostě nahrabaný prostě buď na prostriedok, alebo na ty kraje, jo, takže jsou také vymleté jako korytka. Já jsem se včera vydrbal v jednom takom korytku právě dolů z kopca, protože chůj, prostě jsem taká mierna zatáčka, no prostě vybehol jsem mimo, vybehol jsem, išel jsem a vybehol jsem takto mimo a už jsem nebyl schopný prostě se jako sa vrátit zase náspět, tak jsem tam zadrbal prostě do krovin. Do kameňa, ale naštěstí je dobré, akorát koleno dostalo trošku to bolavé zahuli, takže teraz sa mi zase trošku špatně ohýba. Ale jako myslím, že to je len taký ten klasický šok z toho, jak ten klub sa dostal mimo tu štandardnú polohu. No. Takže tak, a ináč fajn, jako jazdíme dobre, no tak je to makačka, aj teplo, ty vole. Celý deň je 35, 38 prostě. Ale tak jako zvykáme si, no. Tam v diálke sú veterné elektrárne, tam sme jazdili včera. A ideme vlastne paralelne s pobrežím, ale pohorím a postupne sa presúvame na juh. A je to úplne proste parádna vozba, pretože sú to väčšinou takéto buď štrkové, alebo prašné, kamenité. Sem tam je trošku asfalt, cestičky, takže úplne hardcore enduro. Ne, nie hardcore enduro, ale jako pre naše bajky jako je to tak akorát. A napriek tomu, že to jakože vlastně jsou cesty, jakože se dá povedať pohodovně, pohodovně, ale tak je to prostě štrkovo kamenité. Ale kurva, už toho máme plné zuby, ty vole. Furt se musíš soustředit jak magor, protože to stále šmíká vlastně předné koleso, zadné koleso, pruče přidáš, takže už toho máme prostě plné gule, takže jsme museli zastavit a to. Toto je zdochnutý palino. Zdochnutý. Ležíš tam jak mrtvola. Čo mám, to odpočívám. Jsem unavený. 3 hodiny. Štrk, nechcem už kameň ani vidět. Asfalt, prosím. Prideme na asfalt, ale to je také, že to si člověk vůbec neuvědomí, prostě jako si už asfaltka. A úplně teraz, úplně prídeš na asfalt a úplně jo, jako úplně až také orgastické pocity člověk cítí. Jakože prostě asfalt. Takže pevná poda pod nohami. Alebo pod kolesami. Jako to je šálené prostě. To je šálené. Jako to také to prostě, také to štrkoviská. A to a potom, keď má člověk jít prostě 80 nebo 100 kilometrů, no tak to je brutus prostě. To jde celý den. Jako. Takže tak. A není tu signál, to má najviac sere prostě, to je úplně, mě úplně brutálně točí prostě, že v celom pohorí není signál, ty vole. Takže už jsme od rána, nebo od 10. jsme prostě bez signálu. No a to má úplně točí. No, takže tak. A ta motorka sa naprosto osvědčila. Osvědčila sa prostě na kamenných cestách, na polných cestách, něco málo úseko bylo v lese, nějaké bahno prostě a tak. A skutočne tá motorka je stavaná na tento typ turistiky. Nie je to žiadne hardcore enduro. To si myslím, že aj na to je tá motorka stále ťažká. Ona je len o nejakých, neviem, 30 kg plus minus baj oko ľahšia než to GSO. Ale je pravda, že je tam obrovský rozdiel pocitový medzi tým GSO 1250 a touto motorkou. Je, skutočne. Prostě to GS je parník, který se ťažko preklápá prostě a je taký zavalitý, robustný, ale poskytuje to istotu. Toto má člověk pocit, že je relativně mrštná motorka v rámci normy a v rámci možností. Jo? Takže skutečně rozdíl tam je mezi touto motorkou a tím GSom. A přesně na ty cesty, na ten lehký až střední terén je určená. Jo? Jako jazdím aj ťažší terén, mám tam tu divu svinu, KTM-ku 350 jako enduro ostré, ale rozhodně nemám s tímto v pláne nějaké prostě brutality jazdit. Na to ta motorka si myslím, že nie je určená, i keď by to asi zvládla. Takže
To sú tie skúsenosti jazdy, čo sa týka určenie tej motorky. Ináč, myslím si osobne, môj názor je, že u tej motorky asi čo je najdôležitejšie, aké človek zvolí gumy. V podstate tú motorku som kupoval na, oni tomu hovoria, enduro gumy, akože cestné, ale sú to v podstate cestné gumy. Jo, ja neviem už, čo tam bolo, nejaké Anaky, alebo Michelin, alebo niečo, a v podstate cestovné gumy. Jo, klasická guma, proste do oblúku, prerezané drážky, niečo. A v tom prípade, keď má človek takúto gumu, tak si to užije fantasticky na silnici, môže bez problémov jazdiť, môže klopiť, tá motorka perfektne sedí, proste paráda, vyblbne sa. Ako náhle ale s týmito gumami vlezie na mokrú lúku, alebo proste trošku mazlavé blatičko proste na nejakej polnej ceste, tak to je na zabitie. To je proste game over. Jako. Takže pokiaľ človek chce s touto motorkou trošku do terénu, a nie len do suchého terénu, jo, ale aj trošku vlhké, rosa, blato, dážď, tak v podstate tie gumy, ktoré sú v tom od výroby, tak tie sú úplne na nič. Ja som jazdil na Vestrome, ktorého som mal asi pred 10 rokmi, tak som mal TKC 80. Za mňa sú TKC 80 stále tie najlepšie gumy, ktoré človek môže mať na cestovnom endure. Sú to špuntovky, brutálne odchádzajú na diaľnici, keď to človek drtí proste 150-160. Ale v tom teréne, na tej lúke, na tých poľňačkách, trošku blato, sú to asi najlepšie gumy. A na suchej ceste stále veľmi dobre sedia. Na tých TKCčkách 80, čo ma prekvapilo vtedy na tom Vestrome, tak človek s nimi mohol rezať zatáčky, boli mekšie, trošku sa tá mašina vlnila, ale stále tá motorka držala. Vedel proste, čo si s tou gumou môže dovoliť. Problém je, že na výlet do Rumunska, alebo na výlet na Balkán niekde, v podstate, keď človek chce si zobrať TKC 80 na takúto motorku, tak pred výletom musí nasadiť novú sadu a keď sa vráti z výlete a bude mať najazdených nejakých tých 5-6 tisíc, tak tie gumy môže vyhodiť. Pretože v podstate oni ako totálne odídu za tých 5 tisíc kilometrov proste odídu. Ja som volil, do toho Chorvátska som volil Mitasky 07 Prusky. A potom keď budem hovoriť o tej motorke, tak ich ukážem. To je taký kompromis. To je kompromis v tom zmysle, že jak sa na to pozriete, tie Mitasky 07 Plusky nemôžete na nich tak blbnúť na tej ceste, pretože sa začne tá motorka vlniť a nemôžete na nich jazdiť ani brutálny ostrý offroad. Ale na druhú stranu si tú cestu asfaltovú, zatačkovú, stále ešte užijete a v tom teréne už máte aspoň jakus takus istotu, v tom mokrom teréne samozrejme, myslím. Takže za mňa tie Mitasky 07 plusky sú dobré a pre normálneho jazdca, ako som ja, si užije aj cestu a v tom teréne už má jakus takus istotu. No, tak ja si myslím, že to je taká základná asi informácia o tom, prečo tú motorku, z čoho som vyberal to. Jo, ešte som zabudol povedať, že som ešte tú tenérku, na tej som sa zväzol len fakt chvíľočku, ale tenérka už na mňa bola síce super enduro, ale už úplne nesplňovala ten cestovný komfort dojsť do tej destinácie proste a cestovať na nej. Jo, takže to je môj názor. No a teraz si myslím, že by sme mohli prejsť tú motorku v podstate v detaile, v čom som ju vylepšil, porozprávam detailnejšie o nejakých tých prvkoch a možno sa zastavíme u nejakých vecí, ktoré som na ňu domontoval a tak. No, takže poďme sa na ňu pozrieť podrobnejšie.